Dňa 7. marca v galérii Domu kultúry Michala Babienku v Padine otvorili výstavu obrazov troch insitných umelcov Pavla Hajku, Martina Markovho a Pavla Cicku. Kultúrny rok 2015 začíname s touto výstavou. Hľadili sme, aby sme to viazali za nejaký dátum. No teraz sa nám ukázala taká prílika, že môžeme túto výstavu realizovať a ju venovať našim lepším polovičkám, ženám, znamená k 8. marcu. A s týmto aj začíname náš voľaký kultúrny život v Dome kultúry. Na úvod vernisáže sa prítomným prihovoril úradujúci riaditeľ Domu kultúry Michala Babienku Ondrej Tomek. Slávnostný tón vernisáži dali ochotníci Domu kultúry, ktorí zaspievali niekoľko piesní. Kratší text o tvorbe autorov výstavy prečítala Anička Strehovská a výstavu slávnostne otvoril velebný farár cirkevného zboru v Padine Ján Cicka. Traja majstri, vedení nehynúcimi kvalitami ľudského života a nachádzajúci v nich motívy pre svoj život a pre svoju tvorbu, vytvorili traja rôzni ľudia, umelci, mozaiku zo svojich diel. Toto bolo prvýkrát, čo vystavujeme Padinej, a ja, aj Cicka, aj Martin spolu. Nikto sme nemali. Ale pod menom Kovačická trojka aj ďalej na Slovensku vystavujeme. No, jeho obrazy nie to, ale my dvaja vystavujeme, ale pod menom Kovačická trojka. Nezabudli sme na svojho kolegu, ale my dvaja aj ďalej. Ako Martin zomrel, tak jeho diela sa nezjavovali. Mali sme taký nápad, že možno by bolo dobre nejaké reprodukcie, že by on vždycky bol zastúpený s nami na tých výstavách, že by sme nenosili jeho obrazy, lebo jeho obrazy každodenne dostávajú väčšiu cenu, ale že by sme tie reprodukcie a že by zopár tých reprodukciou prezentovalo nášho kolegu, ktorý je zosnulý. Medzi tým aj ďalej nosíme meno Kovačická trojka, aj pod tým menom vykladáme. Výstavu pozostávajúcu z vyše 60 obrazov Pavla Hajku, Martina Markovho a Pavla Cicku si milovníci umenia môžu obzrieť do 20. marca.